Cognify je zariadenie na liečbu zločincov ako pacientov, ktoré namiesto rokov vo väzení umožňuje dokončiť trest za pár minút implantáciou umelých spomienok vytvorených pomocou umelej inteligencie. Tieto spomienky, prispôsobené závažnosti zločinu a rehabilitačným potrebám väzňa, sú bezproblémovo začlenené do jeho neurálnych sietí. Väzeň si môže vybrať medzi dlhodobým väzením a rýchlou rehabilitáciou, ktorá zahŕňa detailné skenovanie mozgu a zacielenie na špecifické oblasti zodpovedné za pamäť a logiku. Umelé spomienky môžu vyvolať empatiu a ľútosť a môžu byť trvalé. Cognify by mohlo zmeniť trestný systém, znížiť náklady na väznenie, umožniť rýchlejšiu reintegráciu väzňov do spoločnosti a prispieť k nižšej kriminalite. Zariadenie by zbieralo hodnotné dáta z terapií na výskumné účely, čo by pomohlo lepšie pochopiť kriminálne myslenie. Cognify by tiež mohlo regulovať neurotransmitery a hormóny a optimalizovať rehabilitáciu v reálnom čase. Navyše, po ukončení terapie by rodiny väzňov mohli byť informované o nových pozitívnych spomienkach, čo by uľahčilo ich návrat do spoločnosti.